Ja si myslím, že táto odpoveď nepotrebuje komentár a že nebudeme to rozobierať. Boli sme pohnutí, najviac bol pohnutý redaktor, ktorý sa trošku hanbí, ale si myslím, že za city sa není treba hanbiť. Spýtame sa, máme tu aj návštevu z Prahy. Je to kontrolný orgán. Áno, to bolo povedané. Kontrolný orgán. Kontrolný orgán, pani Ágnerová, znie to nezvykle, ale mohli by sme sa spýtať na váš názor na Piešťany po 8 rokoch. Vieme, že ste tu boli pred 8-7 na rôčku, nezáleží. Čo pre vás Piešťany znamenajú, ako ste sa sem tešili a s akými dojmami sa budete vracať domov do Prahy? No tak já bych to řekla asi tak, když jsem tu byla minulé, tak jsem na Piešťany jsem se dívala jako dítě. Když jsem tu teď, tak se na Piešťany dívám jako dospělá osoba, jako tady matka dvou rošťáků. Jinak asi zůstalo všechno stejné, až na to teda, že děti těch dalších sourozenců trošku vyrostly, takže bych je ani nepoznala. No jinak těšila jsem se, představy teda zůstaly tak, jak jsem se těšila, nesklamala jsem se, no doufám, že se sem ještě někdy dostanu. Ja predpokladám, že ak tu nezostane moc veľká spúšť, že nás ešte pozvou. Takže sa im ešte možno niekedy sem vnútime. Áno. No, a teraz by sme požiadali technika Československého rozhlasu, ktorý obsluhuje rozhlasovú aparatúru a ktorý je členom rodinného klanu, aby, je to jeho prvá návšteva, pracovná návšteva v Piešťanoch, aby vyjadril svoje pocity, svoje pracovné dojmy, svoje súkromné pocity na dovolenku, na jej priebeh, aby ostatní vedeli, na čom sú. Tak já bych chtěl hlavně poděkovat, že jste zařídili krásné počasí. To se povedlo úplně nádherně. No, potom bych chtěl teda poděkovat, že jste mě ve svém kruhu přivítali takovým způsobem, jako když jsem k vám patřil od jak živa. No a že mě i takovým způsobem krásným vyhodíte. A bude vzpomínat na bude na váhu, kolik je. Istotne veľmi, veľmi úprimné slová. No a chcel by som sa spýtať, je tu ešte niekto, na koho sa nedostal, kto ešte nemal možnosť sa vyjadriť? Mamičky, môžete zariadiť, aby sa vaše ratolesti dostavili k mikrofónu a niečo nám povedali? Patrik už spí? Svetlanka. Ten by vám, to by sme nemuseli ani ponúkať, ten by vám toho nahovoril. Bibika. Poďte sem, Biba. Bibika, Svetlanka. Svetlana, poďte sem. To skovaj. Už vyhovoríme. Už sa dohovárajú. Poďte sem, poďte. Tak, princezničky, ja som počul, že veľmi pekne viete spievať, alebo aj recitovať a my by sme všetci boli veľmi radi, keby niektorá z vás buď zaspievala, alebo zarecitovala a poď sem, poď moja a povieš, čo to bude. Budeš spievať alebo recitovať. Čo radšej? Čo radšej robíš? Spievať alebo básničku nejakú, že by nám povedala. Lebo mamička poradí? No. Tak dobre, ja prosím, ticho. Zavri oči si doma. No. Neboj sa, nehambi sa. Potom sa budeš počuť to. Neboj sa, Bibika, potom sa budeš počuť, potom ti to pustíme ti to. No, tak dobre, my už sa... Neviem, či to sa dostane, ale... ona ani pred súdružku nechce spievať. My už sa nebudeme dívať. My už sa nebudeme dívať a budeme len počúvať. A to je celá, alebo... Lebo to má ešte aj druhú sloku. Bibika, tak ocino ti pomôže. Tak prosím, dobre, stačí potichu. Už ticho, už to bude.
Neboj sa, poď, neboj sa. Nie, počkaj, takto. Áno, sa hambí. Zatiaľ, ona sa trošku odkúka. Ale ja mám na čo poviem, aké som sa ma kedy hambil, dali mi vypiť, som sa prestal hambiť. Tak vážení priatelia, domnievam sa, že na záver tejto našej reportáže, tejto našej relácie by sme mohli si spomenúť na moju kolegyňu Haurentovú v Prahe. A okrem toho, že jej venujeme takú tichú spomienku, bolo by na mieste, keby sme jej zaspievali jednu z pesničiek, ktorú, keď tu bola, vždycky veľmi rada spievala. Keď som išiel cez háj zelení, svietili hviezdy, mesiac bledý, milenka moja ešte nespala, v háji na mňa čakala. Milenka moja ešte nespala, v háji na mňa čakala. Sadli sme si tam pod strom zelený, o vernej láske sme rozprávali. Kukučka kola sedí na buku a volá na nás kuku. Kukučka malá sedí na buku a volá na nás kuku. Čo ti, kukučka, čo stále kúkáš, snáď sa ti našej láske vysmievaš. Ja milu boskám len raz za týždeň, a ty kúkáš každý deň. Ja milu boskám len raz za týždeň, a ty kúkáš každý deň. Na piešťanských lúkach našiel som dúka, daj tam Pán Boh dobrý večer. Na piešťanských lúkach našiel Janko dúka, kto mu ho premení, Milano má není. Kto mu ho premení, milej doma není. Keď ho nepremení, dám ho do cymbála, daj vám Pán Boh dobrý večer. Keď ho nepremení, dá ho do cymbála, muzika bude hrať do bieleho rána. Muzika bude hrať do bieleho rána. Do bieleho rána a zornička vyjde, daj nám Pán Boh dobrý večer. Do bieleho rána a zornička vyjde, potom si Anička pre Janička príde. Potom si Anička pre Janička príde. Oračku, koláčku, tu mi nedávajte, daj nám Pán Boh dobrý večer. Oračku, kopáčku, to mi nedávajte, čierno oké dievča milovať mi dajte. Čierno oké dievča milovať mi dajte. Oračka, kopáčka, to je preseliačka,
daj vám Pán Boh dobrý večer. Oračka, kopáčka, to je pre sedliačka, čierno-oké dievča, to je pre vojáčka. Čierno-oké dievča, to je pre vojáčka. No a aby naša reportáž bola z rodinného prostredia, bola úplná, tak využijeme tejto príležitosti k tomu, aby sme predrali, už aj tá redakcia, aj tej sa jazyk podvracia, aby sme predali štafetu pozdravov aj ďalším príslušníkom pražskej vetve, klanu, rodinného klanu, a preto žiadam našu tetu Marišku, aby pozdravila pani Smrkovskú. No, pozdravujem pani Smrkovskú, prajeme hodne zdravia a škoda, že není medzi nami. Tešili by sme sa veľmi, keby tu bola. Áno, ja si myslím, že je to želanie veľmi stručné, ale o to srdečnejšie a výstižné, a že pani Smrkovská, naša Marienka, bude mať z toho naozaj veľkú radosť. Zároveň si dovolíme pozdraviť z tejto našej slavnostnej príležitosti aj rodinu Svatovcov, hlavného redaktora Agnerových v Prahe. A keďže obaja pochádzajú z východného Slovenska, tak im venieme túto pieseň. Na košickej turni dva holubky šedza. Na košickej turni dva holubky šedza. Ľudze im zavidza, ľudze im zavidza, že še radi vidza. Ľudze im zavidza, ľudze im zavidza, že še radi vidza. Hej, ľude pre ľude, nezávice, že im. Hej, ľude pre ľude, nezávice, že im. Však je to šumná vec, však je to šumná vec, dívče i mládenec. Však je to šumná vec, však je to šumná vec, dívče i mládenec. Milá rodinka Morávková, bolo mi dané za úkol vás pozdraviť v mene klanu Harlentovcov. No ja sa omlúvam, ja už mám trochu vypite, ale však hľadám, nejak to zvládneme. Tak, milé si na vás spomíname, videli sme sa raz na tej svadbe, dobre sme sa bavili, dúfam, že sme tam nenarobili nejakú studu, ak áno, tak omlúvame sa dodatočne. No, Jitka, tebe by som teda vrelo prial, aby si to šťastlivo donosila. No a Tomáš, čo je ako chlapovi vojákovi, tebe prajem, aby tú 300-ku si prežil v zdraví plnom. No a k tomu by sme ti chceli zaspievať jednu takú vojenskú.